No, takže. Čaute ľudia. Mňa tak napadlo, to, čo sa teraz deje vo svete, je podľa mňa fakt šialené. A asi by som bol blázon, keby som to nespomenul aspoň v jednom videu. No a tak som sa rozhodol urobiť reagovanie na proste tento rok, ako začal. Takže môžeme ísť si rovno na to. Určite je tým, že mne ako samotnému sa na začiatku roku moc nedarilo. Vlastne ešte aj je začiatok roku a moc sa mi ani nedarí. No a to, čo sa deje vo svete, je podľa mňa ešte horšie ako to, že som dostal proste kto vie, tak vie a kto nie, tak mu to teraz poviem. Ide o to, že vo svete je vojna. Áno, to si už možno zaznamenali, že je vojna s Ukrajinou a Ruskom. No ale samozrejme, ako Trumpovi to asi pravdepodobne nestačilo, ja neviem. To určite neviem, ale viem, že ide o to, že Trump zaútočil na Irán a ja ako taký sa do politiky moc nevyznám, ale mám teda o ňu asi taký 5% záujem, takže môžeme si skľudne prečítať o tom, čo sa práve deje. Ja to viem, jedine čo viem je, že Amerika zaútočila na Irán už, čo je teraz? 3.4. Tak viem, že už pred takými, čo ja viem, kedy. Ale viem, že ešte tu boli aj články v správach, že Amerika už posiela do Iránu americké lode, no a však ako neviem, či je normálne posielať do krajín len tak americké lode. No a ináč, len tak pre informáciu, máme tu aj dokonca lietajú nad nami, čo to nad nami lieta? Teraz som zabudol. Lieta nad nami tie Boeingy a nejaké transbombery, či jak sa to volá, ja neviem, poviem pravdu. Tak, lietajú nad Slovenskom. Neviem, či nad Českom tiež, keď ste tu nejakí Češi. No, pretože lietajú nad nami americké vlastne posadky vojenské. No a ja som síce, poviem pravdu, žiadny ešte nevidel, ale viem, že sa o tom hovorilo v novinách. No a my si teraz skúsime niečo nájsť. Ale veď prepáčte, ja som z toho trošku som z toho mimo. Čiže ale USA a Izrael zaútočili. Aha, takže obidvaja. No vidíte, možno, že sa niečo naučím aj ja dneska. No, takže ideme pozrieť Irán, prečo zaútočil na Izrael, prečo zaútočil na Irán. Áno. Takže máme tu dve veci, dobre, súhlasím. No, takže reklama, super. Izrael hovoril o tom, čo si za útokom na Irán spomína veľké nebezpečenstvo. Izrael spustil útok na svojho úhlavného nepriateľa Irán v dôsledku prudkého zrýchlenia výroby rakiet v Islamskej republike. Podľa agentúry AFP to v sobotu uviedol nemenovaný izraelský zdroj, dodal, že v Iráne každý mesiac vyvíjajú desiatky balistických rakiet a tempo ich výroby sa čoraz viac zrýchluje. Áno, o tomto som počul niečo také. Ale čo je na tom ešte horšie, že vlastne v Dubaji, ale neviem v Dubaji, ale ešte niekde. Ale viem, že v Dubaji sa nachádza veľa Slovákov a Čechov. Teda ja viem hlavne o Slovákoch, však pretože ja som Slovák, no a viem, že tam posielali dneska, teda včera aj predvčerom
slovenské transportéry, takže budeme len dúfať, že sa nikomu nič nestalo. No ale teraz vlastne nielen, že sú tam nejakí tí turisti, ale ako vieme, teda ako niektorí vieme, tak v Dubaji je uväznený MG Fitman. No a keďže ja MG Fitmana poviem pravdu, nekúkam, ale kúkával som a za mňa je to super týpek a to, čo robí, tak je fakt výborné. No ale takže je tam proste uväznený v tom Dubaji, keďže ako kto nevie, tak nad Dubajom, vlastne v tom okolí, jak je vojna, je zakázané lietať. Je tam proste zóna, kde nemôžu lietať lietadla, takže proste je tam uväznený. No a teda mňa by ešte zaujímalo, prečo USA zautočil na Irán. Asi pravdepodobne z toho istého dôvodu. Asi to chcem vedieť, lebo však takže som zvedavý. Prečo USA, hovor mi. Prečo Spojení rozhodli Donald Trump Trump. Vo príspevku na sociálnej sieti hovorí hneď o niekoľkých úlohách operácie. Prvým cieľom americkej armády je zničiť. Áno, a ty kokos obracali, super. A čo teraz? Ja neviem, kde som Bože, chápete? Takže prvým cieľom americkej armády je zničenie jadrových kapacít Iránu. To znamená, že vlastne v podstate tiež chcú zničiť nejaké tie ich iránske zbrane. Alebo proste zničiť jadrové kapacity. Druhým je zničenie iránskeho námorníctva. To znamená, že proste chcú zničiť iránskych vojakov. Pozrite sa. Ja berem z prvých údajov, ktoré vidím, áno. Ja si to kúknem, ja si to ešte preverím. Keď budem editovať toto video, si to ešte samozrejme všetko preverím a dám vám informácie. Zase, aby som tu nehovoril nejaké blúdy, pretože keď tu hovorím blbosti, tak sa to ospravedlňujem. Ale viete čo, tá 3, TA3, ako ona je však politická show, alebo show, to sa dá povedať, že to je show, politická relácia a tá by teda mala vedieť o tom asi to najviac. A ja si myslím, že aj tie najvernejšie informácie, A tretí cieľ súvisí s tým prvým a je to niečo, čo Američania často opakujú. Nechcú, aby Prepáčte, hej. Ja si myslím, že Teherán je nejaké anglické slovo, lebo tam sa tak píše, že to je Irán, Dobre, keby to bolo, dobre, proste Teherán, to je asi, typujem, že krajina, alebo nejaké, dobre, ja si to vygooglím, hej. Áno, možno si poviete, že som tupý hrozne, ale pozrite sa, ja za prvé sa o politiku vôbec trošku, ale zase ja ako, dobre, získal jadrové zbrane, vidíte, takže Teherán nemá získať jadrové zbrane, Američania to, že vraj často opakujú, to znamená, že pravdepodobne je to proste tá istá pesnička, nič sa nemení na nej a teda Medzinárodná agentúra proti uvažuje, že Irán obohacuje urán až na úroveň veľmi blízku tej, ktorá je potrebná pre jadrovú zbraň. Nikdy ale oficiálne potvrdila, že Irán má výrobu zbrane na dosah. Vidíte, Irán dosť uránu na výrobu 11 atomoviek. Aha, takže Irán má dosť uránu na výrobu 11 atomoviek, vyhlásil Witkov. Teherán tvrdí, že o jadrové zbranie nemá, vidíte, nie je to dokončené, typujem, že nemá proste záujem, alebo, dobré, nebudeme typovať, keďže to nie je dokončené. Takže, vidíte, asi Trumpovi ide o to, že majú dosť uránu na to, aby vyrobili 11 atomoviek, čož ako pre mňa, čo sa do toho nevyznám, a ja neviem, čo majú za ľubom
robiť s tými atomovkami, keby ich teda náhodou vyvinuli, tak ja neviem na to proste komentovať, hej, keby chceli, dajme tomu, zaútočiť na nejakú krajinu, ako dajme tomu Trump, proste útočí na všetkých skoro. Však viete o tom, on začal vojnu na Ukrajine a Rusku a teraz s Izraelom a Iránom. Skrátka, on začína väčšinou tvoriť tie vojny, no a proste o tomu jemu ide. Ale takto, keby chcel Irán robiť to, keby chcel proste tie atomovky využívať na zlú vec, tak ako samozrejme, že ja by som bol naštvatý, ale neposielal by som tam hneď 15 či koľko, 10 amerických lodí, podnoriek. No viete čo, proste Trumpovi sa nikto nevyrovná, tak toto asi poviem. No a ako posledný cieľ Trumpa, Trump vytýčil zabezpečenie toho, aby iránsky režim nemohol naďalej vyzbrojovať a riadiť ozbrojené skupiny mimo svojich hraníc. Teda napríklad Hamas v Gaze alebo Hizballah v Libanone. Takže vidíte, skrátka, to je ten jeho posledný cieľ. Takže toto je teda dnešné dianie na Slovensku, bože. USA, Iráne, čom to ešte počkajte, ja si to nenájdem. Prepáčte, ale toľko tam je, ja neviem, kde už je vojna, však, ale viete, že teraz bojuje Irán, ešte Dubaj, Izrael, USA, Rusko, Ukrajina a takéto proste 6 krajín, 8 krajín útočí, však ja som sa v tom už stratil. No, ale keďže bol tu ešte jeden článok, že ako zvládajú piloti 30 hodín denne lietať v B2 nad vlastne Iránom. A kto by nevedel, tak B2 sú vlastne bombardéry, ktoré sú vlastne vyvinuté americkou vládou a sú tam tajné technológie, takže keby ste si chceli nájsť vnútrejšie fotky, tak pravdepodobne ich nenájdete, ale no, skrátka ide o to, že teraz je tá vojna šialená a ja samozrejme Československo, to vám viem povedať, že my sa bať nemusíme. Áno, nás sa to nejak nedotkne, teda aspoň nás ako, že dajme tomu, ja neviem, ako proste Česká, Slovenská, ku tomu to nejde blízko. Áno, to som si ja určite istý, že proste tu nebude vojna, áno, ja v to aspoň dúfam. No a teda toto som vám chcela iba povedať a je to šialené, ale ten Trump proste už on sa na ňo nedá zvyknúť, áno. On je proste on prináša furt niečo nové, to znamená, že nevieme, čo chce robiť ďalej, nevieme, čo bude, dajme tomu potom, ako skončí vojna s Ruskom a Ukrajinou. Však už to trvá koľko? 3 roky sa mi zdá. A nie. 2 roky už trvá tá vojna. No mne sa zdá. Ja neviem. Lebo ja som tretiak, kto by nevedel. A ja od 2. triedy začala tá vojna, tuším. Takže tak, no. A ináč ešte jedna vec, keď v pozadí budete počuť nejaké divné zvuky, áno, dáme tomu nejaké šuchotanie alebo také veci, tak ja točím teraz vlastne normálne cez telefón. No, takže ospravedlňujem sa za tie zvuky v pozadí. No, ale takže len aby ste boli v takom nejakom obraze, že čo sa teraz deje vo svete, tak som tu pre vás dal takéto video. Ináč, to by náhodou tak veľmi zaujímalo, áno, tak veľmi zaujímalo, tak som ešte kúknuť kľudne
dajme tomu, pre takýchto ľudí, ktorí chcú aj humor, tak je tu ťažký týždeň, áno. To je proste ťažký týždeň. No kúknite si a uvidíte. Takže bol by som rád za odber a like a to by bolo asi všetko. Áno, a nádherné intro nakoniec. Stopneme tú aplikáciu, kde dostaneme ešte 5 reklám. A teda čau!